Toto video je, ako ste už mohli z názvu poznať, tak je to, že končím iba preto, lebo ma nikto nemá rád. Možno viete, o koho sa jedná. Preto možno končím. Je to narýchlo video a napíšte mi dole do komentárov, či mám skončiť alebo nie. U koho mám odber, tak vám veľmi za to ďakujem. Chcela som to dohnať do 100, ale vidím, že sa to asi ani nedá. Chcela som, aby bolo všetko super. To, že som raz poslala dosť neskoro balík, za to nemôžem. Proste ja som vôbec nechcela. Takže tak. Chcete teda, aby som skončila alebo neskončila? Napíšte svoj názor dole do komentárov a nikde inde. Ďakujem. To je bolo také celé video. Dúfam, že sa vám páčilo. Niektorým sa páčilo, niekomu nie. Niektorí sú smutní, niektorí sú šťastní. Takže napíšte dole do komentárov, či mám skončiť alebo nie. Tak to je vše a ahoj.